3D skener, ktorý vie skenovať nielen vonkajšie rozmery, ale aj vo vnútri. Čiže bez toho, aby ste poškodili nejakú súčiastku, nejaký materiál, viete zistiť, aké sú vnútorné vady. Je to nedeštruktívne skenovanie, ale vnútorné. A vy každý odlišný materiál vidíte ako inú hustotu, čiže iný oteň. Za vami sa nachádza server, ktorý spracuje niekoľko stovak až tisíc obrázkov a vytvorí z neho 3D model. Takže pri normálne diagnostickom zariadení, ktoré idete skenovať človeka, potrebujete veľké žiarenie a potrebujete, aby vás to skenovalo za stotinu sekundy, tiesatinu sekundy alebo sekundu. Toto skenuje hodinu a viac, pretože tu sa tá súčiastka vám nepohne, ale na základe toho viete si odskenovať všetky tie súčiastky, ktoré máte pán profesor za chrbtom alebo za môjim chrbtom. Robíme túto činnosť nielen pre vedné účely, pre školské, ale aj pre komerčné, pre prax, čiže vidíte tam komponenty z automobilového priemyslu, za mnou vidíte komponenty z veterinárnej oblasti, čiže napríklad je tam skúmavka, v ktorej je srdce alebo celé kuriatko a skenovalo sa počas jednotlivých štádií vývoja, ako to srdce sa vyvíja a tak ďalej, ktoré sa to potom vie ďalej aplikovať. Tento stroj má výrobné číslo 17, čiže je to 17. stroj na svete a vo východnej Európe úplne prvý stroj. Máme s ním vyše 10-ročné skúsenosti. Docent Todd, ktorý s ním už pracuje od začiatku inštalácie, je to ťažké zariadenie, ako všetky tie meracie zariadenia potrebujú mať konštantnú teplotu, aby sa nemenili mu podmienky, pretože všetko sa rozťahuje alebo stiahuje. A keď si vezmete, za vami je nejaký prístrojový panel alebo časť prístrojového panela, ktoré sa vyrábajú vstrekovaním. No a pri simuláciách vám síce vyjdú nejaké veci, ale to je vždycky s nejakou presnosťou, kdežto pri pozretí sa pri reálnom odliati zistíte, že naozaj sa tam môže vzniknúť nejaká trhlina, ktorá potom vo neskoršom štádiu môže prasknúť a robí vám nejaké problémy. Všetky tieto veci viete robiť aj v plastových materiáloch, aj v kovových materiáloch, tým, že je to rentgenové žiarenie, ktoré je vo vnútri, je absorbované kovovými materiálmi, čiže pri kovových materiáloch je obmedzená veľkosť, aký sa ten objekt dá skenovať. Toto tu je, čo sa týka zariadení, ktoré vám skenujú. A teraz sa ideme pozrieť opozit, čiže na zariadenia, ktoré dokážu vyrábať tou technológiou, ktorá za vaši čas určite nebola, už ste to počuli dneska v prezentácii, tie aditívne technológie a uvidíte najväčší pomer 3D tlačiarní na 1 m štvorcový. Od takýchto najjednoduchších, ktoré sú konkrétne českej výroby a stoja zo pár 100 eur, po takéto trošku lepšie a neprofesionálne, ktoré sú americké, stoja niekoľko tisíc eur, až po naozaj niečo vážne, čo stoja desiatky až 100 tisíc eur. Normálne viete vytlačiť priesvitné materiály, priehľadné, pružné, akékoľvek chcete, môžete si to obchytať, vyskúšať, aké to je. Takéto tlačiarne, ktoré sú napríklad u firmy Stratasys, už podporujú dvojzložkové tlače, čiže tlačíte aj so supportom, aj s tým originál materiálom. No a si vezmite, že táto tlačiarne stojí nejakých 7-8 tisíc eur. Tu len software, aby vedelo robiť s jedným druhom materiálu, stojí okolo 10 až 15 tisíc eur na to, aby ste mohli robiť. Takýto filament, ktorý tu máte v pár stovkách gramov, stojí okolo 500 až 600 eur, kdežto filament, ktorá sa tlačí na takýchto lacných tlačiarniach, stojí okolo 12 až 15 eur. Každé má nejaké iné určenie. Toto sa používa na biomedicínske účely, čiže keď potrebujete pre človeka nejak presne robiť. Toto môžete použiť na nejaké jednoduchšie účely, napríklad teraz tu vyrábame špeciálne držiaky na štíty ochranné, kde tá presnosť úplne vyhovuje a pomer ceny tlače je pre nás dostačujúca. Je to takisto 3D tlačiareň, ktorá robí laserovým sintrovaním, čiže keď vidíte, teraz tam sa presne tlačí v tejto tlačiarni, v takýchto kazetách, čo sú dole, sa nachádza jemne namletý prášok z toho materiálu, ktorý potrebujeme kovový. V tomto prípade je tam titán. Naniesie sa jemná vrstva a laser pretaví daný profil, ktorý prislúcha tej vrstve. Tým, že sa to nataví, ono to pekne sa previaže s tou predchádzajúcou vrstvou, ktorá tam je, a vytvára sa súčiastka, ktorá je z mäkkého materiálu, čiže z toho sypkého, aj z toho už nataveného materiálu, ktorá po dokončení tlače sa musí vlastne za prístrojom vami jednoducho očistiť. No ale keďže vo vnútri, keď je to robené s intraciou pri vysokých teplotách a to je nálepené, je tam vysoké pnutie, tak za mnou sa nachádza pec,
ktorom sa musí normálne žíhať, aby sa to vnútorné napätie popustilo a neprasklo vám to. Si predstavte, že by ste urobili tú lebku, tú maxilofaciálnu, a chceli by ste ísť s ním do lietadla, nebola by urobená technologická operácia, aby sa popustilo, tak vám sa nepekne rozstrelí ten materiál a bola by to veľká nepríjemnosť pre toho človeka. Čiže nie je to len samotné zariadenie, ale je to kompletná technológia. Sú to plyny, ktoré tam musia byť zabezpečené, aby nedošlo ku výbuchu, pretože ten titán a všetky tieto materiály sú extra výbušné v práškovej forme. Musí tu byť konštantná teplota, preto tu máte klimatizáciu. Aby sme mali čo najnižšie náklady, tak ten materiál aj recirkulujeme, čiže za docentom Bugárom sú presypacie mašiny, ktoré vám presytkujú a odfiltrujú nečistoty, aby sme vedeli nepoužitý materiál znova použiť. My vieme tlačiť aj zo zlata. Zatiaľ sa nenašiel žiaden taký dobrodinec, ktorý by nám zakúpil kazetu, takúto plnú zlata prášku, aby sme vedeli tlačiť. To je medzistavcová platnička v chrbte. Koľko hodín sa tlačí? Tlačí sa to hodiny, ale toto len kvôli tomu, že sme tu ukazovali, ako vlastne to je pre výstavu, ako to bude vyzerať vo vnútri, ako sa to používa. A to, čo vravil dekan v svojej prezentácii, titán je úžasný. Toto sú aj operované veci. Má ale jednu zlú vlastnosť, a to je vysoká reflexivita. Čiže keď sa lekár naspäť diagnostikovať, že čo je vo vnútri, ako sa to ujalo, nemá šancu to vidieť, pretože keď ožiari to rentgenom, nevidí nič. Vidí jeden biely záblesk a nevidí nič. Preto sa robí ten, a sa používajú nové materiály, polyethyl-ethyl-keton, ktorý má ale úplne opačnú vlastnosť, vôbec nepohlcuje to žiarenie. A na základe toho naši spolupráci s Chemicko-technologickou fakultou v Bratislave vyvinuli materiál, ktorý je kombinácia polyethyl-ethyl-ketonu plus keramiky, kde sú vlastnosti ako ľudská kosť, má normálne tie sa vlastnosti ešte trošku lepšie, ale je viditeľný na rentgene, čiže vie sa bez problémov diagnostikovať. Momentálne už druhý alebo tretí rok prebieha klinické testovanie. Zatiaľ sa to robí na zajacoch, na zvieratách. Zatiaľ je to tam vynikajúce, takže už len čas potrebujeme to, čo klasicky sa potrebuje na všetky klinické testy, aby sme dostali schválenie ten materiál. Toto je titán. Táto základná platnička sa musí vytlačiť stále, takže vidíte, že tento materiál je kvázi odpadový. Toto, čo je na tenkých tých špičkách, to je vlastne, to sa obrúsi. Tak, implantát, a toto sa už používa, či už korunka alebo mostík, všetko sa už používa. Maximálne vedia tlačiť s dvoma typmi materiálov tie tlačiarne. Väčšinou jeden, ale maximálne dva. Kdežto tu je pripravené toto zariadenie, tzv. 3D bioploter na 5 tlačových hlav, čiže 5 rôznych typov materiálov. A čo je unikátne, má tlačovú hlavu na normálnu teplotu a na nízku teplotu. Nízka teplota je myslím, že do 70 stupňov. A na čo je to dôležité? Tým, že je to bioploter, kolegovia sa tu hrajú v spolupráci s lekárskymi fakultami a veterinárnymi fakultami, že tlačia bunky. Čiže umiestnite bunku, vytlačíte ju na to miesto, ktoré vy chcete, a tá bunka sa nespáli, nezhorí, pretože bod varu vody je 100 stupňov. Pokiaľ budete sa hýbať okolo 60-70 stupňov, tak tá bunka prežije. Sú dve metódy. Kolega jeden, čo bol doktorant na stáži v Izraeli, tak tam práve tlačili celý orgán. Nejaké srdce zvieraťa tlačili z buniek, vytlačili. No ale teraz hľadajú spôsob, ako oživovať ten orgán. Tu sa trošku zaujímajú tou druhou technológiou, a to, že vlastne tú bunku, ktorá sa vám odoberie, vtlačajú do matrice a snažia sa vám ju rozmnožiť. Má to viacero výhod. Si vezmite, že dneska, keď potrebujete nejaký orgán, musíte čakať na nejakého donora, dárcu. Ten väčšinou sa nájde nejaký mladý človek, ktorý mal nejaký úraz, haváriu alebo niečo čo poškodené, ale nie tú časť, ktorú vy potrebujete. A potom musíte rozmýšľať svedomie, krvná skupina, biokompatibilita a tak ďalej, tak ďalej. Táto budúcnosť, čo dekan mi hovorí, že už bude v priebehu 5 rokov, ja hovorím trošku viac, aspoň 6, je tá, že vám sa odoberie vaša bunka, vychová sa vaša bunka, čiže máte 100% kompatibilitu, nemusí vás trápiť svedomie, že niekto musel zomrieť, aby vy ste mohli mať, nemusíte na nikoho čakať. Napríklad tu sú materiály, z ktorých sa vlastne vyrába ten polotovar, ktorý sa tu sype na rozdiel od tých filamentov, ktoré sa ťahajú, a skúša sa. Sa robia mnohé vzorky, vidíte tam, že píšu si kolegovia a skúšajú to, čo sa najlepšie ujalo, a hneď sa to skúša v laboratórnych podmienkach na lekárskej fakulte. Tu máte ten pik, ktorý sme už spomínali, chytie, že aký je to ľahučký materiál, ale pevný, je to náhrada kosti. No a z takýchto pružných materiálov, ako je napríklad tu, sa už vytlačila uretra, čiže močová trubica, ktorá už bola
implantovaná pred vyše rokom. Pred pol rokom, ešte tesne pred koronou, sa nám ozvala mamička nejakého 17 alebo 18 ročného dievčaťa, že sa je rakovinou zasiahnutá čeľusť, mandibula sa jej rozpadá. No a práve chcú, išli nasadiť ako prvej pík. Nezisťoval som, že či už sa to dialo, lebo potom prišla korona a boli tieto veci obmedzené. Myslím si, že sa to udeje teraz, jak sa uvoľnia tieto veci, ale toto je bezproblémový materiál. Vyskúšali sme si to na jednej unikátnej operácii. Minulý rok, oktobri, novembri, našli vyslovene zdevastovaného psa, ktorý mal vyrezanú celú prednú časť hrdla a prežil len vďaka tomu, že psi majú a zvieratá majú tie tepny na krku. On tu nemal nič. On nedýchal ústami ten pes, ale dýchal otvorom v hrtane, čo tu mal. Tak naši mu vyskúšali a vyrobili takúto pomôcku v spolupráci s veterinárnou fakultou a mu vytvorili umele. Mu sa to krásne obrástlo. Ak budete mať záujem, ja vám potom ukážem aj video. V februári ten pes vyzeral, ako keby nikdy nebol týraný. Nič mu nebolo, mu obrástlo a na základe toho napadlo práve toho už spomínaného profesora Jenču, že ľudia, ktorí majú tracheu otvorenú a nevedia dýchať a potrebujú tu nejaké umelé veci, takže ideme to vyskúšať, alebo nie my, ale toto pracovisko v spolupráci s lekármi idú vyskúšať, že to, čo sa podarilo aplikovať na psovi, a je to vynikajúce, sa to ujalo na ľuďoch, čiže nebudú musieť mať tú tracheu a dýchať cez hrdlo, ale budú môcť normálne dýchať, že zreparovať sa to dá. Máme ešte jednu vec v talóne, je materiál, ktorý má v sebe nejaké také prvky, ktoré dokonca vyvolávajú ešte rast kosti. Čiže keď to použijete, tak telo sa snaží to rýchlo obrásť, aby to fungovalo. Nie je to schválené ešte pre ľudí, lebo sa to teraz testuje, ale vedel som, že už pri zajacoch to testované je a výsledky sú vynikajúce. Väčšinou 4 a viac rokov, hej, čiže sme niekde v polovici alebo za polovicou toho procesu, tej certifikácie. Ale práve na takýchto zariadeniach, kde si ten materiál primiešate vy a hľadáte konzistenciu, tak viete robiť. Keby sme to chceli zjednodušene povedať, tým, že je tu také nízkoteplotné, my tu vieme aj koláčiky tlačiť, lebo tie potrebujú až potom po vytlačení väčšiu teplotu, aby sa zrástli. Ale to využitie je naozaj humánnejšie a na využitie takých špeciálnych materiálov, ktoré budú sa vedieť rozpadnúť presne v tom čase, kedy potrebujeme. Čiže vezmite si, že máte matricu napríklad na srdce, vy si vypestujete orgán, ktorý viete zasobovať živinami a viete, že to srdce sa má v tom médiu raz, povedzme, 3 mesiace a presne po 3 mesiacoch sa to celé pekne rozpadne ako support, ako pri tlačiarniach, ktoré musíte čistiť.